V prvý deň letných prázdnin mohli návštevníci zavítať do zámeckých záhrad pri vodných valoch. Organizátori z mesta Holíč si totiž pripravili country večer. Je to prvé zo série letných tematických kultúrno-spoločenských podujatí nazvaných Zážitková záhrada, ktoré sú finančne podporené z Trnavského samosprávneho kraja. Deti mali prichystané nafukovacie atrakcie či tvorivé dielničky v Vilinkovej záhrade. Dospelí účastníci si mohli posedieť a porozprávať sa popri vystúpení hudobnej skupiny Slza. Zapadá slunečko, zahorí černé. Zvezda ako púta, vojska nesmírne. Z jedné strany Alpiny, z druhé padají miny. Tak začala válka na Itálii. Podujatie muselo byť nakoniec predčasne ukončené kvôli nepriaznivým podmienkam. Po upokojení počasia pokračovala ďalšia hudobno-tanečná akcia nazvaná Castle Night Party v areáli Holíckeho zámku. Na pódiu sa predstavila štvorica DJ-ov, ktorí zabávali prítomných návštevníkov až do skorých raných hodín.